Čaute všetci, tu je RT s novým videom z hry, ktorú možno nepoznáte a volá sa Block Tales. Áno, počujete správne, ja túto hru chcem natočiť, odkedy som natočil prvé video z Rainbow Friends. A toto si tu nevšímajte, lebo ja som tú hru hral, ale už je to nejaká tá doba a vlastne ten začiatok si už pomaly ani nepamätám. Takže si dáme nový slot. Urobím z tohoto novú sériu, to je na 100%. A je to ešte v takej demo verzii, takže budú vychádzať, vyjde nejaké nové demo, hneď ho natáčam, proste vyjde demo 5. No neviem, akým spôsobom to majú urobené, že či tú hru budeš musieť hrať od znova. Ak hej, a spravíme z toho fakt dobrú sériu, tak vlastne budem sa vás ozvať, až keď sa dostaneme niekde, kde sme skončili v tom demo 4, čo je teraz toto. Takže dáme si empty slot, už to nebudem zdržiavať. Okay. Good morning ladies, gentlemen and everyone in between. Dobré ráno všetci, dámy, gentlemani a všetci vlastne medzi. Dneska je už dlho očakávaný Roblox VIP, nejaké stretnutie asi. Verím, že máte svoje lístky. Bude to dobré. A samozrejme, hviezda tej show, CEO David Basky. Jo, že proste nejaký David Basky bude robiť grand, ako nejaké predstavenie asi. Sme v Innovation New Services a with only a few minutes till the start of the show. Jo, že s pár minútami, kým začne show, tak any stragglers make their way to the commission site. Jasne. Jo. Jasné. On tam proste hovoril, takto, asi vám to budem skôr hraviť takýmto spôsobom. Jo. No on tam proste hovoril o tom, že je nejaký VIP Robloxový nejaká show a že tam bude nejaký David Basky. Že to asi začína za pár minút, si to tam checkpoint, asi ho mám už. Každopádne, jo. Uvidíš, ja som zvedavý, pretože som to dlho nehral, okej. Hej ty. Fit for today. So myself. Tak. Okay, forgot seeing you there then. I'll be heading over in a minute. I'm bit busy saying to the shop. Yes. Toto je Bizville. Čo mám dať? Tam, yes. On sa ma proste pýtal, či som tu nejaká ako nový. OK. Či som tu nový proste. Ja som odpovedal, že nie, že proste, že som tu ako originálny. Naše mestečko krásne. Máme ísť do vlastne toho VIP centra. Týmto smerom je Roblox HQ. Pekný park. Jo, Harry. Nehovor, no to, čo je to? Jo, že nerozprávaj so
cudzími. Ty vieš čo, neviem, nejaký oný Ujo Jerry povedal. Čo je? Pozri, tento cudzinec to nevie, alebo ja neviem. Videl si niekde našeho oného detka niekde tu? Bol na ceste zobrať nejakú zmrzku. Nerob si o tom starosti, Harry. Je dosť možno pomaly zase. Alebo má proste boj s kasárom. Áno. On je asi všetci, neviem. Jo, I'll kill you. OK. Aha. That's not a good thing, Harry. To nie je dobrá vec, Harry. Čo už, Mary? Nebuď palička v blate. Hej! Zabudla som, že ste stále tu. Idete na vlastne tie VIP nejaký vec tiež? Áno, idem. OK, to je dobré, alebo to je, neviem vôbec. Jo, že môžeš prísť a sadnúť si vedľa nás a detka medzi tým. Jo, že není dobrý není spokojný s vlastnými ľuďmi a sa nesí inde proste. Neboj sa toho. Jo, že sa uvidíme. Harry. They didn't idiot. Jo, uvidíme ťa. Cudzinec. OK. Takže ty tam asi, títo dvaja tu asi tam na ten, ples. Idú na ten VIP, niečo je. On tu je vývojar Murder Mystery. Počkaj, idem si s ním pokecať. Bude sa prezentovať, tak? No jasné. Suspicious. Zostal si ma... Jo, on hovorí o Murder Mystery. Asi. Idem cez veľkú bránu. Dobré ráno. Fellows. Again sharply. Please take your seat and sandwich self-pants. Sú nejakí ľudia, OK. OK, no checkpoint. Hey, we're over there. Sme tu. Sedí si vedľa nás. What's this? Deep faces. Čo je toto za nejakého človeka? Čo sa dobre? Potichu. Detko. Vítajte, kamaráti, tvoritelia a komunitní lajky, neviem. To the greatest platform on earth with the greatest fans on it. Jo, s najlepšou platformou na svete, s najlepšími fanúšikmi na svete. Hands of the future, I love you. OK. Please put your hands together. Spojte si všetci ruky. Vlastne, jak by som to povedal, proste pre vlastne vyhľadávača, alebo ja neviem, proste hlavnou hlavou Robloxu Builderman, sám o sebe, sám vlastne tu.
Yo, David Basky. Oh goodness, hello everyone. Oh, čaute všetci. This is... Jo, že toto je rekordný rok pre Roblox VIP akciu, asi, neviem. Máme cez 70 krajín vlastne máme developerov, najmä asi cez 70 krajín dnes. Brazília, Mexiko, Indonézia, Sveden a mnoho ďalších. Vítajte, títo creators, bože. Vítajte vlastne, tvoritelia z všetko chodí ako čas. Proste, please give them around, máme im dať vlastne potlesk. There he is, haven't spoken to David a while. Shh, buď ticho, Grumps. Keď Erik a ja sme našli vlastne Roblox, chceli sme spojiť svet cez hranie. A veľa rokov potom tento sen bol vlastne uskutočnený. Jo, konekcie vlastne cez hranie dosiahlo tých vlastne, ktorí to potrebujú, alebo sú v izolácii. A prijali sme vlastne do svetla a šťastiu. On už asi spí. Ja, on spí. Grams vedia, zovú sa Grams. Just let him sleep, Harry. Jo, hovorí Mary, že ho má nechať spať. Link right now. Jo. The contents are making difference. Vy úžasný content supporti robia iné veci. Sú to vaše priateľskosť a kreativita. To je to, čo zmenilo náš life pre nás iných. A pre ďalších vlastne milión mesiačne aktívnych užívateľov. Jo, že proste Roblox nebol nikdy lepší. Áno, dobre, nejaká mysterious figure. Čo? Excuse me. J-Party, daj mi ze segment transition queue. Prepačte, J-Party, niečo som myslel? Mysleli ste si, že ste tak úžasní, Alebo jak to majú preložiť? Vlastne hovoriť toľko slov a kvôli čomu? Myslel som, že vlastne predstavíme nové technické difficulty, alebo proste technické ťažkosti. Nie, tu. Čo to sakra? Kto je toto? Čo sa tu deje? Dave... Nie, to nemôže byť. Volám si na mňa. Jak? Alebo jak? Bere všetko zo svojej komunity. Bere všetko z nás všetkých. Ty si nás donútil, alebo jak? Hodí nás niekde. Je to, neviem čo. Si môj. I don't think
Nemyslím si, že to je nejaký kód. But fear not. Niečo so strachom. Nerob si strach, David Bilderman Vasky. Ako VIP vlastne nejaký hosť som bodyguard. Zober si to, Tom. You friend. Oh! OK. To je on. To je dopadlo moc dobre. Je v pohode. Čo sa tu deje? On spí. Detko, vstavaj. Čo? Čo to je? Čo? Počkaj chvíľu. Pamätám si ťa. Nemyslíš si, že si ťa Terry zabudne na teba? Zabijem ťa. Prečo? Poď. Nie. Nie je to chvíľa? Dobrá. Máme ich facknúť asi. Myslíš povedať, že si toto nikdy nerobil? Si vždycky nejaký vlastne klamár. Nezmenil si sa ani trochu. Zmenil? Vlastne sa pýta, že či sa vôbec zmenil. No je jedno. Postav sa na svoje hlúpe nohy. Poďme ich kopnúť spoločne posledný krát. Asi sme sa už s nimi stretli aj s týmto. Neviem. Jo! Tak bol tu atak vlastne máme sendnúť atak, aby sme zničili týchto hlúpých nubov. Helmet noob. Použijeme to, dajme tomu na nubleta. Tak, space som použil. Použijeme to zase na nubleta. Tak. Dobre. Teraz ideme na veľkého helmet nooba. Paráda. On je zmetený. Asi. Tak po ňom ideme. Tak. Posledná rana. Už bude po ňom. Yes. Porazil som ho. Vyhral som. Jak pozoruhodné. Jak fascinujúce. Nikdy by som toto nepovedal. How is it seems to be. OK. Proste je na nás nejak naštvaný. Je to nejaká choreografia. Vládza strech. Čo? Prečo má stroj času? No please, this isn't supposed to happen yet. Nie je to dôvod, aby si to stalo teraz. OK, čo sa tu deje? Ja som to zničil. To asi nie je dobre, čo? Hej, zobud sa. Zobud sa, prosím. To je super. Teraz vypadne z mojej postele. Počkaj! On je iný? Trochu. Ako... Ono nás to... Počkaj. Takže mi chceš povedať, že nás to teleportovalo do dôb, kedy on nebol starý? A on bol náš nejaký starý známy a on sa ako s nami teleportoval? Či čo? OK. Proste sme sa tu spawnli. Asi nejaký časostroj.
Dobrý deň. Tak to je cool. To sa mi celkom páči. Prolog. Vítaj svet. Dneska meč. Nejaký t-shirt. Continue. Počkaj. Toto je to mesto. Len staré. Takže, to je tá... To sú tie mesta... to je tá cedula taká. Takže ak to mám chápať dobre, tak my už sme sa s ním ako keby stretli. A on sa proste teleportoval, on nás proste dal do úplne iného času, že je dosť možné, že Builderman a ostatní, vlastne tí, ktorí boli vsiaknutí, včetne mňa, si pamätajú, čo sa stalo v budúcnosti a... OK, to je zaujímavé. Hudba náhodou. Roblox. Vypem. Ideme hore. Fajn šedlesky. Tak to je cool, kamo. Tak to sa mi páči. Ok, môžeme. Dobrý, pán Nubík. Maličký Nubík. Budem si vyskúšať tú našu loptu. Sakra. Som nedomyslel. No, ale zaujímavý ako začiatok náhodou. Tak to bolo ultra dobré. Takže, takto. Ak to chápem dobre, tak tým, že ten zloduch získal ten časostroj, tak on nás teleportoval do inej časovej linky, kedy my si pamätáme, čo sa stalo, čo sa vlastne stane, ale on už ale ostatní nie. A to je vlastne ako keby doba, kedy on nebol oný, keď on nebol tak starý, hej. Ten Terry, ten detko. A je dosť možné, že on ako keby už nás raz atakoval, toto je práve to. A my sa pokúsime dostať sa späť do tej prítomnosti. OK, to je cool. A ja si myslím, že by sme toto video mohli tak akurát ukončiť. Ja viem, tieto prvé diely sú vždycky také urečené viac, úplne nudné. Ale určite z toho vydám sériu, takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak dajte like a my si vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau čau.